1. jún patrí medzi najobľúbenejšie dni všetkých detí, pretože je to ich sviatok. Trieda 6. A na škole Dolinského sa rozhodla tento deň osláviť netradičným spôsobom. Túto noc strávia v škole. Ako vám napadlo zorganizovať prespávačku pre vašich žiakov? Tak v podstate mňa to nenapadlo, s týmto nápadom prišli žiaci. A ja som tak trošku alibisticky povedala, že aj tak nám to vedenie nedovolí a išla som za vedením s tým, že aj tak sa to nezorganizuje. A nakoniec sme to zorganizovali. Čo vám povedal pán riaditeľ na tento nápad? No, pán riaditeľ ma zaskočil tým, že okamžite súhlasil, že bol veľmi ústretový, skvelý a práve z toho som zostala taká zaskočená, že aha, tak nakoniec sa to predsa len asi uskutoční. Aký program je pripravený k prespávačke? Tak, sú to hlavne súťaže, také patračky po škole, beh k 9 rohom školy. Na čo si myslíte, že sa žiaci tešili najviac? Ja si myslím, že na tie priestory, ktoré zrazu sú prázdne a sú celé pre nich a teda môžu tu na, ja neviem, sa rozbehnúť po tej chodbe alebo po tom schodišti a v podstate to ich tak akože fascinuje. A možno aj na to, že ako nebudú spať celú noc. Na čo si sa najviac tešila? Asi na spolužiakov a na ten večer, čo budeme robiť. Asi na prespovačku a na večer a ešte na spolužiakov. No, tešila som sa, že budem celý večer sa hrať s kamarátmi. Ja som sa tešila na svoju triedu. Čo ja viem, na jedlo. Na to, že tu budú všetci spolužiaci, že tu budeme všetci spolu pokope a že sa zabavíme. Čo si si pripravila na túto prespávačku? Vankúš, deku a jedlo. Vankúš a jedlo. Perinu, vankúš a asi, už asi nič pozorné také. Jedlo a vankúš a papón alebo perinu alebo čo to je. Takto si šiestaci užili deň detí v škole. Všetko prebehlo v poriadku a deti spolupracovali.